Samozrejme. A ešte keď sme hovorili o tých plusgieroch, tak je veľmi dobré tie plusgiere prepichnúť. Prepichnúť ich presne pod tým stropom, samozrejme sterilnou ihlou a tú tekutinu vysať. Pretože rýchlejšie sa to zahojí. Presne tak. Vlastne vytlačiť. Vytlačí Aby tá koža sa prilepila. Si pamätáme z detských čias, keď sme sa sem tam obarili a tie plusgiere boli, ale vtedy viem, že nám to zakazovali prepichovať. Áno, to sa nesmie klasicky, alebo keď vás otlačí topánka, tiež sa hovorí, že nemá sa to prepichovať, ale tu je ten rozdiel, že by sa to malo. A čím skôr, tým lepšie, pretože ten plusgier a tá tekutina pod tým to stále pne, tam je proste tlak a stále sa to zväčšuje a zväčšuje ten plusgier. Takže čím skôr ho prepichneme, niekedy sa to musí prepichovať aj niekoľkokrát. Jeden večer prepichneme, ošetríme, samozrejme použijeme také ošetrovacie materiály a takú dezinfekciu, aby tam nebol alkohol, aby to neštípalo, sú na to veci. Ľudia to už vedia, aj komunikujeme s nimi, ako to ošetrovať. Samozrejme, každý si vyberie to, čo je jemu najvhodnejšie. Je to dostupné, dá sa k tomu dostať bežne, alebo sú to veci, ktoré sa objednávajú, čiže sú to bežné prípravky, ktoré len nejakým spôsobom dajú sa dostať, čo má hľadať, alebo čo si má zohnať pre to dieťa. Lebo niekedy aj tie materiály sú teda dostupné, ale ani doktori niekedy o nich nevedia, že teda mohli by sa na to použiť alebo takto. Ale práve na to ste dobrí aj vy. O tom združení povieme ešte viac už o chvíľočku, keď ešte dopovieme o tom dni vlastne ako toto. Dobre, čiže ráno sa to dieťatko zobudí, niečo robí, neviem si predstaviť, ako funguje v živote, ako funguje medzi ľuďmi. Chodia tieto deti do školy, neviem si predstaviť, ako si bežné veci obliekajú, veď aj to oblečenie v zime, vetrovka alebo nejaký pulover hrubý môžu tú kožu poškodiť, takže neviem, ako. No samozrejme, musí to byť oblečenie pre tie deti, ktoré sú teda obvezované skoro na celom tele, aby to bolo bez gumičiek, aby to bolo bez švov, čiže také ľahké, vzdušné, bavlnené oblečenie. Samozrejme, problém sú tie topánky, ktoré nie sú u nás dobre dostateľné, že to znamená, že skôr chodia v takých ponožkách s protišmikovými nejakými podložkami. Že aj tam by ten tlak na tú nožičku mohol okamžite urobiť zle. Že s topánkami je veľký problém, ak teda sú to deti, ktoré majú tie plosky teda poškodené. Sú doma? Alebo môžu chodiť von? Môžu chodiť, samozrejme môžu. Je to ideálne, ak matka je taká, že teda tak pristupuje k tomu dieťaťu, že snaží sa, aby to dieťa išlo aj medzi ostatné deti, aby malo kamarátov. Pre je to mimoriadne dôležité, aby z toho života naozaj malo niečo, aspoň na chvíľu v niečom pocit, že môže to, čo môžu tí rovesníci. Samozrejme, len problém je v tom treba, že do tej škôlky u nás takéto deti nezoberie nikto, pretože je to individuálna starostlivosť, čo vieme, čo sme sa na tom kongrese jednom bavili s jednou mamičkou z Nemecka, tak donútila trebárs u nich v Nemecku, aby zobrali to dieťa, vysvetlila v škôlke, akým spôsobom, vysvetlila im, že keď sa urobí plusgier, to nebude vina tých učiteľiek v tej škôlke, ale že to je bežné, že to by sa stalo aj inak. Čiže aby sa nebáli takých detí, pretože je také prirodzené, že radšej od toho problému odídem, než by som to nejako riešila, len to musí že je to i veľmi individuálne a človek musí presvedčiť toho druhého, aby sa nebál aj takých detí, ktoré majú problémy, pretože nie sú len zdravé deti, sú aj iné samozrejme diagnózy, ktoré by radi sa dostali treba do škôlky alebo do školy a ktorým to vlastne je znemožnené. Vidím zmysel práve tej informovanosti, aj keď tých vecí nie je veľa, ale aby to okolie vedelo, ako pristupovať. Nikdy nevieme, či v pracovnej oblasti alebo v súkromí, v rodine sa s takýmto niečím nestretneme, tak aby sme aj my vedeli, akým spôsobom na to reagovať. To je dosť dôležité, lebo je to tak, naozaj ťažká téma, pretože som matka, neviem si predstaviť takto fungovať. Ešte povedzme o type ochorenia, ktoré sa nemusí prejaviť hneď u tých novorodencov, kde predsa len tým časom si už rodič na ten režim úplne iný, ale po svojom zvykne. Ako je to, keď zrazu do života možno mladého tínedžera, 12-13 ročného, vstúpi takéto niečo, jemu sa musí zmeniť absolútne život, pretože iné je žiť s tým naozaj od malička a vidieť už ten život len takto a iné je urobiť sek, to si neviem predstaviť, psychicky zvládnuť takéto veci. Pre mladých ľudí, ktorí sa tešia na celý život a zrazu sa dozvedia niečo takéto. Neviem, či v tej databáze, v tom združení máte aj tento typ ochorenia. Keď máme, áno, slečna 18-ročná, slečna 20-ročná, sú to ľahšie typy, alebo povedzme si, je to dystrofická forma, čiže ťažší typ, ale
ľahšími prejavmi navonok. Presne tak. Takže navonok slečna vyzerá úplne zdravo. Akurát je to tak, že keď vidíte laicky toho človeka, ani by vám nenapadlo, že niečo je môže byť tie kožné prejavy naozaj také, že to nie je vidieť? Presne tak. Napríklad len na rukách má trošku červené, možno nejaké klbiky tuto na hánkach. Môže sa to prejavovať ako ekzém, alebo vyzerá to tak pre laika ako ekzém. Môže mať na kolienkach takisto a na členkoch nejaké menšie plusgierky, ktoré ale nie sú vidieť takto bežne. Tvárička, telo je čisté. Takže takto postihnutí pacienti alebo tínedžeri v podstate žijú úplne bežný život. Čiže nie je to taký sek, nie je to taká zmena, že zrazu ten život sa mu radikálne zmení. Takýchto aspoň v našom združení, alebo aj čo teda poznáme, aj zo zahraničia, takýchto nepoznáme. Keď boli tie veľmi ťažké formy, tie sa prejavujú hneď po narodení. Buď v batolivom veku, hneď po narodení, niekoľko hodín, batolivý vek, kojenecký vek, proste tieto prvé mesiace. Nešťastí, čiže tomu mladému človeku sa v podstate tak radikálnym spôsobom ten život nezmení. Môže zrejme chodiť do školy, pokračovať v štúdiu. Áno, presne tak. Možno len nejaké menšie obmedzenia na telesnej výchove, že nebude robiť všetko, že nebude šplhať, pretože tam by si samozrejme veľmi sa dalo poraniť. A potom to už je naozaj na dohode toho učiteľa a v podstate tej školy, rodiča a pacienta. Tieto detičky, ktoré to majú od narodenia, už sme povedali, že so škôlkou je problém. Tam sa to potom ako rieši, keď prídu do veku, kedy sa treba vzdelávať. Povedali sme, že do školy sem tam môžu ísť. Neviem, či je to na plné vyučovanie, zrejme nie všetky. Takže individuálne to zrejme rodičia riešia, či už nejakou individuálnou formou výuky, alebo aké máte skúsenosti? Áno, je tam individuálny plán, určite. Potom chodí na preskúšanie do školy, možno alebo sú tak dohodnutí, že keď to dieťa, alebo tie rany niekedy, je to tak, možno sa to zdá čudné, ale tie rany niektoré dni bolia a viac ako inokedy a je ich oveľa viac ako napríklad o mesiac neskôr. A tu nemôžeme povedať, že aha, preto lebo spadlo dieťa, tak sa viac zranilo, preto lebo som ho zle chytil, preto lebo proste tie vonkajšie veci. To niekedy s tým nesúvisí. Sú tu veci, ktoré súvisia s tým a to je veľké teplo, keď sa potí dieťa v letných mesiacoch. Býva to všeobecne to býva horšie, ale tiež to nemusí platiť pre každého. Čiže sú aj v rámci toho ochorenia nevyspytateľné veci, ktoré niekedy neovplyvní ani ten človek. Ale teraz ste povedali, že niekedy má človek pocit, že on to zapričinil. Veľmi ťažké musí byť pre tie mamy určite zbaviť sa zo začiatku najmä toho komplexu, že zle som to dieťa chytila, keby som toto nebola urobila tak. Toto sa asi, to zrejme tiež pomáhate zmieriť sa s tým, že takéto myšlienky nemôže tá mama mať, lebo sa zblázni. No, lebo ona pozoruje sa aj tých ostatných, ktorí sa priblížia k tomu dieťaťu, ktorí chcú, nie je stále ten strach, že či ho ten druhý bude. Čiže stále číha aj na tých ostatných okolo dieťaťa. Musí byť v prípade hneď skočí, aby vedela usmerniť, akým spôsobom sa ho dotknúť, dať pozor, trebárs, keď je v kočíku vonku, že ho nechá, alebo niekto, aby mu niečo nepodal také, čo by mu mohlo ublížiť, aby si to dieťa teda od niekoho nezobralo niečo. Čiže musí byť taká veľmi ostražitá aj voči tým ostatným.